Takže. To je doska. Bude to síce co narobí, ale to nevadí. No, takže. Začneme tlačítkami. Alebo? Neviem, počkať. To je návod, ono to je pixový Gameboy, ktorý má hrať Tetris. Takže začíname. Dobre, dáme si jeden rezistor si dáme najskôr do dosky. Zazumuj to. Svinia jedna. No. Si zazumuj. Zaostri to. Tak. Nevidíš sa to. Ktorý patrí sem do jednotky. Takto. Ale najskôr treba ucvaknúť, no to potom neskôr. Zoberieme pajkovačku a jednoducho pripajkujeme. Dáme síce na pajkovačku. Tak. Druhá strana. No, tak. Dobre. Ďalšie, čo treba, je tento kapacitor. Myslím, že to je kapacitor. Tak. No. Poď. Tak. Je 10 UF-kový, ktorý patrí sem. Pozor, tento aspoň na tú ruku. Tak, tento kratší pin, bacha, je negatív a tento je pozitív. Takže bacha na to. Takže takto. Pekne. Teraz ho znova pripajkujeme, takže bereme cín. Tak. No. Ďalej máme, dobre, tebe dáme dnes ďalej. Potom dáme tento. No, poď. Palec, no. Tak. 104 keramický kapacitor, ktorý patrí hneď vedľa tohto kapacitoru, ale tuto pod neho. Tu. Takže pekne znova. A tento kapacitor sem treba ohnúť. Sakra, musím trošku dať viacej dovnútra. Som ho moc nakrátko dal. Aby nezavadzal v čipe.
Sakra. Kde mám? A na rade treba pajkovačku, pinzetu a nejaký jednoduchý fén na odvetrávanie cínu, aby to ten dym neletal do dýchača, aby ste sa neudusili. No to je zase iné. To mňa teraz netrápi. Teraz ma trápi to, že som dal moc krátko kapacitor. Tak. Tak, aspoň pol centimetra si tam nechajte miesto, aby sa to dalo ohnúť. No, pekne mi to odzetraje. Aby bol pekne takto ohnutý. No. Dobre, teraz ten druhý. Ten dokop priestor nepotrebujete, lebo není oválny. Takže znova cín. Tak. No. To nevadí. Som trochu ho nechal, to asi sa prepadlo, to nevadí, to je jedno. Dobre. Ďalej. Potom bacha, ideme skúsiť ešte upgrade tomu dať. Takýto 2W 4-ohmový repračík Nokiový starý. To je pôvodný. No. Ideme si čip dať. STCčko. To je 40 pinový IC welding seat. Potom tuto. Švihaj. Zastorý to tak. Tuto. Mohol by si, ďakujem. Tuto je taký malinký pin. Tuto takto na špičke. Kurník. Nechce to zoomovať. Tak si to zazoomujem sám. Tak. Tuto. Na končiku. Nie. Tu. Doriti. Tam celé od prachu to čo má byť. Sa mi to tu doteraz neprašilo a už mám prach. Tak, aspoň na niečo vidíme. Dobre. Nič nemohol. Takže tuto na špičke úplne, tuto taký malý výrez a podľa neho to máte dať sem. Tuto to U1, pardon. Sem to pekne. Kurne. Toto bola moja chyba, ale sem to pekne takto zapadne. A tuto to bude už väčší problém. Počkať. A radšej si hneď strihajte tie piny, potom to robí bordel. Vynájdeme, a tu sú. Stačia klasické nožnice. Ak nevadí, že ich zatopíte, samozrejme.
Tak, to bolo pekne takto. Je to najlepšie. No takzvané lepšie ako nič. Tak. To bolo pekne v jednej rovine. Musím oškrabať tú kolofóniu, čo sa tu nalepila. Hlavne, aby som hlavne bacha na to sa neprerezať, nepreškrabať sa až do pod ten silikón. Ojojoj, aby sa neodkryli kontakty. A to trošku pichu. Tam to nevadí. Tak. Len takto, nie špicom, pekne opatrne. Špicom by ste to doškrabali. Takto nejak. Tento sa mi moc nepodarilo, to nevadí. Tak, to sa. Ono to vždy takéto jednoduché ledkové v úvodzovkách displejky a jeden číslovník. Neviem, jak to konkrétne nazvať. A len tlačítka a tento čip STC. No dobré, takže všetko toto pekne do seba zapadá, takže nemusíte sa báť. Link pošlem do popisku na toto. Toto si radšej podložte, lebo to celkom nakláňa. Pri tomto netreba už nič striehať, toto je na akurát urobené. To stačí pricinovať. Tu som môj editor, ja si to robím z mobilu, ale dá sa to aj na mobile. Trošku zrýchlil, toto je nudné celkom. A mňa to baví. Tom, ak bude počuť vo videu vrčanie, to je ten fén. Aby som to nemusel vdychovať celé. Na to trochu nižšie. No, počkaj. Tak. Zostaň. Tak. Tak aby ho nebolo vidieť zbytočne. Tak. A pokračujeme. Ak sa čudujete, čo je toto, nemám stojan, je to reprak. Len som ho tak trochu upravoval, takže... Ty čo? Ty máš točiť, ďakujem. Sa uvoľním. No...
by sme mali. Dobre. Pajkočus. Neťahaj sa, ty špina sprosta. No. Ja musím dať sem. Na to štve. Tak. Či nebude dymne do toho videa. Dobre. Máme všetkých 40... No. Ty Antikrist jeden, no, ďakujem. Tuto kolofóniu. Ak chcete, môžete. Nechcete, nemusíte. To bude potom lesknúť. Lebo to je takáto pekná krabička, len ja som ju ešte nedával dole. Potom si dáme také ASMR. Čo je na to? Ja mám rád tie drevené sprostosti na... drevené. Tieto drevené veci odlepám. Horšie to je, keď sa to roztrhne. Vtedy už to také ukľudňujúce nie je. Tak. No. Čo zhasíňaš ty? Bagaňa jedna, nebudeš mi tu zhasínať nič. Tak. No. Tu sme mali tento čip. Teraz ideme zapojiť USBčko. Máme klasické USBčko. Len menšie sa nám na tomto je. Celom. Kurňa to čo mám. No. Že ono to nepoužíva klasicky, že napríklad USB-C z USB A na USB-C, ale používa, alebo z USB A na micro USB, alebo no, toto. Ono to používa USB na USB, takže nie. A nie je to ani na nabíjanie, je to jednoducho len na napájanie, ak by ste nemali baterky. Že to dáte napríklad do powerbanku. Tak to pekne sa pekne zobere a zapojí do jednej strany a do druhej. Takto. Jednoducho. A používať takýto jednoduchý battery pack na 4. Ani neviem, koľko to stalo, takže som to ani nekontroloval moc. Ma to zaujímalo, tak som to kúpil. No, dobre. USBčko ide tu. Takto. Tu je USB 5V in, takže znova. Druhá strana do pitora. A máme topený repráčik. Nevadí. Kde mám? Tu mám. Pre istotu si zoberte toto, keby ste náhodou niečo... Drátenku si zoberte. Keby náhodou ste niečo dosrali a vopchali to do čohosi. Ja mám jednoducho do kuchyne, ale bez huby, aby to nezhorelo, alebo čosi také. Toto je lepšie. To stačí len zobrať a takto bodať. Stačí to vykúchať a je to hneď pekne čisté. To kdekoľvek, aj v Mercury, kdekoľvek kúpite. To je jedno kde.
to je jedno. Dobre. Znova cín. Tak to pekne. No tu to bude ťažšie, tu sú väčšie dierky, takže... Áno. Treba celé ponoriť do cínu. Aby sa to poriadne chytilo. Tak, a tuto stačia iba 2 pieny zacínovať, lebo... Toto, aj keď no... Radšej ich nespájate, lebo si doserete nabíjačku. Potom baterky... Pochybujem, že pomôže, že sú nabíjace, lebo to je oddelený circuit. Že circuit. Oddelený prepoj... Neviem. No neviem, či sa to... Keď sa na to tak pozerám... To je na svetlo. Takto. No tu je vidieť, že ono to je prepojené. Takže možno použiť, počkaj, tuto. Tu. To je bližšie, lebo to není vidieť zase. Takto, pekne. Tuto. Zlezu mi to. Tuto je pekne vidieť. Cestičky k týmto tu. To znamená, že je možnosť, že to bude nabíjateľné. Dať nabíjateľné baterky. Alebo je možno, že vybuchnú. To neviem zaručiť, čo to znamená. No či ideme ďalej. Tak. Dobre. Ďalej treba. Zase ne. Ďalej. Speaker. Chceme... Čo je na to? Chceme hneď? Alebo potom dať upgrade? Ne, skúsime to najskôr bez. Potom bacha. Toto je plusko. Toto je tiež označené plusko, takže podľa toho to dávajte. Aj tuto zozadu to je označené tiež. No. Ber to. Tak, tuto je tiež plus a mínus označené. Takže takto to pekne tam zaslidne. Tuto zase nič netreba sekať, rezať. Netreba nič strihať ani nič také. To tam pekne stačí len zaklapnúť. Si napajkovačku mám. Napajkovačka, tak. A už len odsynovať pekne. Tak. A máme. Už to začína nejako vyzerať. Kofónia sa tu rozmarila, jak keby to vlastne tu všade. No poď. Tak. Vyčistíme. No, dobre. Ďalej sú tlačítka. Prečo sa tu nebolo znázornené, čo má ísť ďalej?
Ale dobra. Ďalší pôjde tento tu malý chlapík. Kurňa! Zaostri to. Srať na teba, ty chume jeden. Tu. S8550 D331. A tuto je pekne označený aj. Nie tu. 8550 Q1. Tam toto tiež treba ustrihnúť. A to už je všetko iba. Iba toto treba ustrihnúť. No. Iba tento tu a tieto dva kapacitáry treba ustrihnúť. Ešte toto. Ale inak už nič. Všetko ostatné je na mieru. Aj keď, no. Ako sa to povie. Sekundu. Zolez. Tento skilišu je úžasný. Nevadí. Dobre. Takže. Zaostri. Dobre. Ty poď sem. Takto. Cín. Cín pajkočke. Potom odporúčam mať od 300 až po 400. Nie, 375. Ale asi 400 bude prehnanie moc, ale uvidíme, skúsim. Je to o dosť lepšie zo 400, takže odporúčam vám, ak máte nastaviteľné, dať si na 400 stupňov Celzia, nie Fahrenheit. Čo som vám chcel ukázať je tento sprostý battery pack. Ten kábel je masívny. Ani neviem na čo. Ale teda naozaj to nejdem ani krátiť, lebo to bude zase hnus. Dobre, tlačítka teraz. A ešte lepšie je to, že power button tu ani nie je označený ako... No, to je jedno. Dobre, tlačítka. Takéto jednoduché. Štvorpinové. No. Štvorpinové. Potom sú na to takéto čudlové covery. Dobre. Nie je to kompletne 1, 2, 13. Hej, to je 1. Dobre, takže ideme po jednom. Pekne takto zacvaknú, ale zase túto treba hnusne veľa cínu, aj keď... A nie, netreba. Tak, poď. To ide masívne lepšie na 400. Fakt odporúčam, dajte si to na 400. Ale iba na dosky je to najlepšie. Potom ešte zostane pekne lesklý ten cín. Potom nerozhadzujte si šeje cín ako ja. Ja mám drevený stôl, ja to mám v prdeli, aj tak je len pracovný. No. Som ešte zabudol ustrihnúť kábliky. Piče. Ospravedlňujem sa za nadávku, to si dúfam vycenzurujem. No, tak, som zabudol ustrihnúť. Poď! Ty
Huligán. Dobre, potrebujem ešte, toto je hrozné. Dajte mi sekundu. To je masívny skýlišu. To čo? Maja? No, To čo mám na zemi? neviem. Jakú guču, jakú sekundiaku. No, masívny skýlišu mám. Len sprosté nožničky si neviem nájsť. Že nožničky. Klieštiky. Budete potrebovať ešte sekundu. Kde sú? Klasický krížový šrobovák. Boha, to stačí. Koľko to je? Jedna celá 5. Boha, to stačí. A matičky sa dajú jednoducho prstami, ak máte také raccoon-like fingers. Teraz hľadať. Zvrtšie nožnice. Tak. Co mám? Jednoduché nožnice, ostré jak svinia, ale ešte za zrakom držia, ja som ich použil už doslova na všetko. Tieto nožnice zažili všetko. Kurník aj s pinom. Tak. Pancece sú rovnaké. Také dĺžky. Dobre. A môžeme pokračovať. Ale extrémne klikavé sú tie tlačítka, takže a celkom ťažké na stlačenie, takže to bude. Chceme teraz druhý, ktorý ide dohora. Potom ak chcete tieto čudle si opíšte, že jeden hore a tak ďalej. No. Takže znova pajkovačka. Cína na hrot pekne. A pajkovať. Hlavne sa tak pekne. No vidíš, že sa to dá. Tak. Teraz tretí čudel.
Bacha, čo režete. Tuto je... Tam šťuk hore, šťuk dole. Neviem, jak sa to volá, sakra. Potom sú tu tieto klasické, tieto return buttons. Šťuknete a on sa hneď vráti. Naspäť. A tam je všetko opísané v návode, aj keď nekompletne, lebo tutoriálu zo pár stepov chýba. Áno, to sa dá pochopiť. Len bacha, všetky veci zapájajte, ako sú označené. To znamená, že tento neviem, jak sa to volá, treba podľa toho oblúčiku všetko treba tak, ako to je opísané dať. Inak to doserete. No, štvrté tlačítko. No. Potom nič nedávajte na silou, lebo to poserete. Všetko sa dá zakliknúť. Nie je to perfektne, to nejde. Tam len tak slidne. Ale je to dostatočne na to, aby ste do toho nervali silu. Potom je to z AliExpressu. Tak. V tomto už kašľať na čistenie kolofónie. A posledný piatý, ktorý je button down. Takzvané tlačítko dole. Ty čo brzgaš? Nebrzgaj. Tak. Tu sa mi to text. Tak. Text mal. Tak. No to je všetko. Dobre. Ďalším krokom je skontrolovať, či všetko približne vyzerá nejak takto. Aj keď nie, ešte hore dole tlačítko. By som na ne zabudol skoro. Je to tam, vlastne ani to tam nie je označené, že... Vyzerá to tak, že označenie to nemá nejaké špecifické. Jau, nepichaj. Nuž. Je to kompletne jedno. Alebo... Nie, nič není jedno. Tu, malinkým sú písmenka. Tie asi radšej bude treba dať... Aby to išlo... To mi spadla... Cukrík, alebo čo si také mi tu spadlo, nebojte. Aby boli proste s týmito ostatnými, takže... Nie je to jedno. Prdele s týmito časovanými svetlami. Dobre. Ideme na druhú stranu. Aké nečakané. A znova cín a ideme. Tuto, ako už som naznačil, potom trojpinovom onom, neviem si ani si spomenúť, čo to bolo, čo to je.
Už nič, ako už som povedal, netreba cvakať. Takže s kliešťami si už dajte pohovor. Tak. To je všetko z tejto časti. Tak. Dobre. Teraz ideme už tú displejovú časť. Tuto to začne byť trošku zložitejšie. Tie tlačítka a všetko ostatné to kašle teraz. To až na konci. Aj toto. To až potom. No. Takže. Začneme číselným. Tuto by mal byť nápis. No, čísla. Nikde to nie je tak, že... Nie, že budete robiť prostosti. No. Tuto sú čísla. Neleskni sa jak debil. Tak. To by tam malo s týmto. Toto musí byť tak, aby to bolo s tými onými. Prečo som k tomu ten pin... Ale to je asi tak naschvál. Áno, on tam aj nemá využitie, takže... To len kebyže tam niekto dával plný. Tento je... No. Kde podložím niečím, lebo tu sa kymace ako sprosté kvôli tomu tlačítku. Takto. Nie, stále to nepomáha. Prečo zacítim, že som to tlačítko mal dať neskôr? Lebo nie. Dobre. To bude zaujímavé, ale tak to sa... No dobre. Už to je dobré. Takže... Vyzerá to tak. Že bude treba strihať. Alebo potom dostanete k tomu aj takúto penu. Na prilepenie. Ustrihnúť radšej. Nie je tu nič takého. Takže znova cím a ideme pekne postupne. Zase tak. Ďakujem. Ideme pekne postupne. Tak, cím papa, nepotrebný. Dobre, to by sme mali. Teraz nožničky a striháme. Prvý tečne piny, ty kokos. No tak tu budem budem musieť hľadať. Ty kokos. No. Všade ich budem musieť teraz hľadať, budú všade.
kokos. Nechcú ísť. Potom by tu mal byť taký ochranný film, ktorý ide dať pekne dole. Aha. Tak. No. A hneď je to matné. Aha, trochu krajšie. No, teraz ideme na displejíky tieto. No, ako pri tomto. Sú tu čísla. No. Tak. A tie idú s číslami. Takže pekne takto. Alebo tu je takýto noč pekný. Výčnelok, ktorý tam zapadne. No, nezapadne, ale ide takým spôsobom. No. Brázno, sympajkovačka. Kordian. Tak. A ideme spajkovať. Pekne po jednom. Tu vidieť? Nie, ja som zase tramtari od vás. Pardon. No. Tak, no vidíš. Dobre. Fén, ber ten dym, ja ho tu nechcem dýchať. Dobre. Tak, tuto našťastie netreba nič strihať, takže... Achá, nožničky. Ten čudov si radšej zatlačte dole, aby tam bolo menej toho, no aby to bolo nižšie, aby sa to pekne vybalansovalo. Takže druhý displej takisto zobrať číslo, hlavne aj rohy, aby sedeli, nesmie to vyčňovať z nejakej strany, lebo to by znamenalo, že ste to dali zle. A dno. Tak viete čo? Ja toto vyťahnem a urobíme si znova ASMR. Tak. Now do purchase. No, teraz druhý. Oj, trošku ale pekný, matný. A tie číselka. In you go.
Tak. Všetko by má perfektne sedieť so sebou navzájom. Sakra. To nebolo plánované. Tak, otočka. Potom odporúčam, ten STC čip je veľmi dobrý stojan na to. Tieto displejky malé. Malé ako malé. Sú aj menšie. Tie už ale sú LCDčka, tie malinké screeny, ale toto používa len jednoduchý LED-kový systém. No. Tak. Potom ak sa niekto bojí teplot, aby si nepopadal ruku, bude to pre neho zaujímavé, tak to nazvime. No, dobre. Tak, piny už sú všetky. Kompletne všetko pekne. Tak, už len teda ten battery pack. No to je ako posledný, ktorý nastáva teraz. Toto už je posledný krok v pajkovaní. Teraz už to bude len skladanie a šrobovanie. Takže červený plus, čierny minus, bacha. Nedávať naopak. Potom obvod nepôjde. A je možné, že to niečo posere. Takže ak nemáte toho náhradné diely, radšej si dávať bacha. Tak, to by sme mali. Už len je čas na toto otočiť. Zobrať ten STC modul, čip. Teba už môžem vypnúť fén. Čau, už ťa nepotrebujem. Dobre, to SCC je tuto noč, ktorý ide do tohto podľa neser, tak. Ty sa tiež skľudní už. Teba tiež už nepotrebujem, no. Toto ide sem podľa malinkého noču označeného UI. Tam ale už trošku sily treba, lebo... Počkaj, bacha. Tie piny potom treba mierne stisnúť, stlačiť dovnútra. Lebo oni sú dovonka trošku vytiahnuté. Takže to treba urobiť. Je to tam pekne zapadlo a tuto už tieto piny som ešte dobre nezatlačil. Potom opatrne to nepreženiete s tým tlačením. A už len veľmi opatrne. Nie, do prčíc. Toto je hrozné, ty kokos. Čo do tohto tu musím dať? Aby som to tam len zatlačil.
Nevadí. Tak zatlačené dnu to je, takže už len to stačí. Teraz to je zase moc, to je prčíc už. No nešvar. Tak. To zrovnané by mali byť. Tak. A. Už to len. No. Ideš ho. Dnu tam. Nie von. Lebo pomimo. Prčí sa sú pohybané všetky. Nie. Nie až tak. Pixelize. To mohol hneď do začiatku urobiť, aby som mal pokoj. Že by? Haleluja. Dobre. Keď to tam dostanete, už si to v živote nesnažte dostať von, lebo to je utrpenie. Dobre. Teba už netreba. Tak. Už ideme. Tlačítka. Dobre, potrebujem fixu. Kde je tá druhá čarka? Prečo tu mám SIM rejecting tool? A tu je. Tak. Čierna, taká tenšia. Neodporúčam, aby bola moc hrubá. Potom to bude nepekné. Ale takto. Pekne označíme, aha. In you go, little fella. Nie šikmo. Rovno, tak. A nakreslil som to šikmo. Nádhera. Teraz to musím zatrieť. Tak. Viete čo, radšej si robíte tie šipky, keď to budete mať na tom už. Akože na tlačítku a potom to budete mať šikmo ako ja. Tak. Dobre. Toto maličké, žltušké, patrí sem na tento vysúvací. Takto pekne. Dobre, ďalšie tlačítko. K. Tak, nádhera. Nie. Pixelize. Čudlom. Tak. Teraz otočka, aby sa to... Je to otočené, lebo sa to potom jednoduchšie kreslí, nemusím to zašiknúť. Tak, to som krivé, super. Nevadí. Ale to vôbec nevadí. Lebo som fízy, jasné. Bič. Tak to pekne. Čudel. Toto je iba... Ja neviem, na čo je tento čudel. Proste dám krúžok. Tak. Aby tam aspoň niečo bolo. Čiže to... Do pixel sa mi... Teraz je ruka. Tak. Malinký power button. No. Teraz je tá jednoduchšia časť. Začneme predkom.
Skôrne by som si mohol vystrieť tú binzu, tu mám šikma. Ten bol dobrý. Šikma je, že v Pize. Tak, dosť lepšie. Tak. No. A tu. Tak. Do pixle. Tak. Musel si šrobovák. Tak. Nádhera, druhá strana. Toto pekný zroštek. Pán bacha, snažím sa nedoškrabať, aby to vyšlo pekné. Zase nevadí, robíme takto. No, tady je predný panel, pekne takto. Samozrejme naopak ho dávam, ten pekne zapadne. Ale prečo začínam predkom, keď mám začať zadkom? Samozrejme, že to robím naopak. Nevadí. Tak, druhá strana.
Kurne komár. Poď von. No. Kurne, netrhaj sa. Nie. Tak. Nice and shiny. Tak. Ten battery pack, bacha na to, ide do sem. Tuto, ten kabel, nesmie sa roztrhnúť, to znamená, že tuto je taký výrez pekný. No, dobre. Ktorý zapadá presne na toto, takže to je takto. Pekne slidne dnu. Ale trochu prejde. Super baterka. Preto to je vždycky dobre mať už svoj powerbank. Moment, že to nenabijem, nevadí, dobre. Tak to tak vyžaduje bez svetla. Ja to môže. So svetlom, ešte silnejším. A nejak to zavesím. Calm down. Robíme to takto. To stačí bohato. Ja oslepnem, ale je to pre vás. No. By to mal sa akurát sadnúť. Ty kokos, to je svetlo. A čože, keď som si za to zaplatil 36 €. Ten powerbank. No. Toto pekne zapadne dnu. A tuto sú diery na šrobiky. Takže viete, na čo je čas. Presne tak. Čas na šrobiky. Takže začneme týmito spacerami. Potom týmito úplne mini matičkami. Alebo nie. Týmito matičkami. Tými veľkými. Tie mini pidi sú na úplne najdlhšie šroby. No, dobre. Sa preukazuje môj skilíšu. Ja len si srandu. Viem, čo robím. V 90% času. Tak. Teraz toto zobrať. A teraz prichádza čas na nálepku. Počkajme si ASMR zase. No. Tak.
Nice and clean. Over the holes. Presne takto, cez dierky. Krasota, krasota. A znova. Nebojte sa, všetko má svoje miesto, aj bordel. To všetko je na mieru, takže nesnažte sa hrať na hrdinov. Za sprostými nožničkami na všetko. Iba to, čo som povedal, rešte, lebo to poserete. Radšej sa držte toho, čo hovorím. Nie. Je to na vás. Keď to poserete, mňa to netrápi. OK, never mind. Na tie väčšie treba veľké. Aké nečakané, že? Dobre. Dobre, tak. Jeden. Šabík. Potom najsilnejšie, nebojte sa. To je poriadne utiahnuté. Potom sú iba 3. Iba 3 sú. Nikam iné to na dosku nepchajte. Lebo ešte niečo skratujete. Takto. Ten cable management ešte bude zaujímavý, ale čekujte. Už to začína nejak vyzerať. Mal by som to potom umyť ešte. Máme battery pečík pekný. Tak. No. Teraz strany. Moment. Oh. Toto je okaki, bacha na to. Týmto potvrdzujete a keď to zapnete, takto si vyberáte režimy. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka sú Tetris. 5 je hadík. 6 je závody. Závody a Rasaiden. Čo je Rasaiden? Absolutne neviem. Ideme ďalej.
to vidím, ten roh. Len pekne poď. Už som chytil hranu, dobre. Tak. Znova nice and shiny. No to je jedno, svieti to aj tak nebude. Dobre. Tieto je jedno ako dáte, ale hlavne nie. To není jedno. Kde je? To... Áno. Musíte tieto kratšie, musí byť tieto dzindziky navrch. To znamená, že musíte začať týmito stranami. Kašľam na pinzet, idem ako normálny človek, ale ASMR vám nechám. Potom špinavé ruky mám rád kvôli tomu, že môj bicykel, čo mám po starkej. Nie som chudobný, len mám rád staré bicykle. Mi spadla reťaz, tak som musel nahadzovať. Tak. To je jedna strana, druhá strana. No. Kokos, už to hodinu a 2 minúty natáčam. To budeme sa zostrihať, ty kokos, masívne. To bude extrémne dlhé, najmä zrýchliť tie sekcie, kde pajkujem. Tak. Káble nesmú zavádzať, káble potom sú zlí kamaráti, keď zavádzajú. No keď chcete, aby niečo vyzeralo clean. Najmä pri takýchto masívnych kábloch. To bude vyzerať nádherne. Poďme sa začítať. Aký máte radi žáner piesne. Ja mám rád thrash metal, hard rock a punk rock. Proste rock, lebo ten najčastejšie jak sa volal John Bowie. Nejdem to hovoriť, stavím čapaky.
Matelika a DCAC a podobné. No, máme všetko konečne. To treba. Tak pekne všetko do seba zapadne. A len front plate. Tak. No, dobre. Teraz dlhé šrobiky, toto bude super. Tak. Teraz na to treba tie mikroskopické matičky. Kde by to bolo čakať, keď to... Nie... A všetko použite veľký. CCA, aký to je? 3,5. 1,5 je kompletne zbytočné, akorát by sa to viac prekrúcalo a zničilo by to. Čo ti dáva ten šrob je ohnutý? Neviem. Prečo nepošlite mi ohnutý šrob? Tak čo aj tak ho už v živote nepoužijem, lebo je ohnutý. No, posledný. To byť mi... No, to je moje usúdenie, ale matky si vždycky dávajte dozadu. Ak to vyzerá aspoň nejak poriadne. On to reálne je solidné celkom. No, šrobiky vrátime do sačočka, lebo aj tak ich už v živote nepotrebujem. No, keď tak skúsime ten väčší speaker, možno, že to bude fakt lepšie. Lebo to píšťadlo, no to bude zaujímavé. Menšiu sekundičku, pauznem vás. Pauznem. Som späť. A hádajte, čo mám. Baterky. No, dobre. Žere to AEčky potom. Počkať. Vypnem to, aby sme mali first experience. Potom. Tak, no. Toto už svetlo nepotrebujem. No. Ty kokos. Chlapi, čo si dáme? Tetris? Ďalší Tetris? Ďalší Tetris? Nie. Ideme hadíka. Haló? On to má ešte aj nastavenie jasu. Čo ti dáva? Kam to je super. Moment. Zvuk vypnem, to neušlo. Už chápem. Nie. Iba prvé je Tetris. Druhý je hadík. Ideme si zahrať hadíka. Tom ver.
Tomb to je gameplay. Gameplay storočia. Tomb Raider. We're gaming. We're gaming. Tomb Raider. Kámo. Ale to vyzerá reálne clean. A ten reprak asi fakt. Skúsim ho odmeniť. Počkať. Zvedaj, ideme skúsiť, kým neprehráme. We're gaming. Tomb Raider. Môžeš sa len zabiť? Samozrejme. Wow. A ty si to celé natáčal. Guys, prehral som 11. Fú, not bad. Ideme urobiť modifier. Alebo ešte čo? Srať na to, nechce sa mi už. Dobre, toto bude všetko. Čaute.